Měsíc na mě svítil a kapka jasně bílá rozbila se o stín a zrtu si stírá. Na malou chvíli mě na jazyku drží, ta myšlenka mě pálí a ticho mě. Čakám na teba, na ničom nezáleží. Nevím zaspať a dobre sa mi leží. A celé mesto zožírajú stresy. A tá otázka Radeka desí. Spolieham sa na to, že príde zmena. Možno prídeš ty, tak ináč na čeká. Venujem ten pocit, keď sa ozve